Košický spevák Peter Stašák je častým hosťom v programoch TV Šláger aj vďaka tomu, že jeho obľúba vzrástla aj medzi divákmi v Čechách. Momentálne stále boduje v hitparádach s dvojicou kompletov Hej seniorita a Sľúbené ľúbenie. Pre priaznivcov TV Šláger má v talóne pripravený už tretí komplet, ktorý obsahuje melodické hity s príchuťou mora a Balkánu. Názov je podľa jedného z veľkých hitov Petra Stašáka Ústa sladké od vína. Okrem toho si naplánoval aj jarné pokračovanie hudobného programu Kaviareň Reduta s Petrom Stašákom a jeho hostiami v Spišskej Novej Vsi. Hviezdny Peter Stašák opäť v kasíne. Vždy ma teší, ak môžem na tomto pódiu privítať ako moderátor uviesť svojho veľmi dobrého kamaráta alebo svojich dobrých kamarátov. A na záver v 65. dieli prichádza zlatý hlas Košíc, pán Peter Stašák.